Nasleduje druhá časť môjho prejavu, na ktorý som zabudla. Chcela by som odovzdať náš pamätný list Spolku Slovákov z Maďarska pri príležitosti 20. výročia fľašu kestúckého vína, aby sme mohli pokrstiť tú knihu, ktorá bola predstavená, a niečo do vienka z toho, na čo sme tohto roku spomínali v Maďarsku, na 300. výročie založenia Békeskej Čavy Slovákmi. Vyšla nádherná publikácia, tak tu som vám priniesla, a Svadobné kroje Slovákov z Maďarska, fotoalbum Zväzu Slovákov v Maďarsku, ktorý vyšiel vlani. Keby ste mali záujem o takéto knihy, prosím vás, cezavku nám dajte vedieť a my sa pokúsime zaobstarať ešte. Sú k dispozícii v obmedzenom počte, ale myslím si, že ešte sa nejaké nájdu. Takže ešte raz ďakujem za vašu doterajšiu činnosť a príjmite toto vďačne. Ďakujeme veľmi pekne. A ešte jeden ďakovný list. Ja si myslím, že nie jediný, že teraz najviac ďakovných listov odovzdávame, dostávame, lebo že patrí veľmi veľká vďaka tomuto spolku, ktorý takto pekne zachováva nielen svoju identitu, svoj pôvod, ale fakt tú komlovskú na súž, ktorú sme vám priniesli v pálenie, samozrejme komlovskom, aby ste si vychutnali, aby ste spomínali na komlovské chute, a jednu takú komlovskú peknú spomienku na komlovské obrusy, aby ste... Remelo zo slovenského Komlošu. Buďte vítaní, drahí hostia. A fakt, že mandolíny sú veľmi citlivým hudobným nástrojom a dúfam, že sa dotknú vašich tiež veľmi citlivých duší. Srdečne vás vítame, ako som vám hovorila, že nielen slovom, ale trochu aj hudbou, aj piesňami sa chceme poďakovať za dnešné privítanie krásne a milé a vyjadriť vďaku. Dovolite mi, aby som vám predstavila náš mandolinový súbor. Oni sú našim jedným takým darčekom pre vás, aby boli aj dôkazom toho, aby ste boli uistení, že na Dolnej zemi, vo vašej bývalej vlasti, kde ste žili, ešte vždy žije slovenské slovo, ktoré si veľmi snažíme zachovávať. Mandolinový súbor Tremolov sa založil v septembri 2009. Súbor založili komoši žijúci nadšenci hry na mandolinu, ktorí sa hraniu na tomto nástroji venovali ešte počas študentských rokov. Keďže u mnohých z nich pretrval kladný vzťah k tejto aktivite až dodnes, rozhodli sa pre znovu založenie súboru. Vtedajším vedúcim súboru bol bývalý Pavel Karas. V súčasnosti vedúcov a zároveň umeleckou vedúcov je učiteľka Slovenskej základnej školy v Slovenskom Komloši Mária Ďurkovičová Krčmériová. V súčasnosti má súbor 25 členov. Okrem dospelých sa hre na mandolíne začali venovať aj deti, teda hrajú a spievajú spolu 4 generácie, od 14 až do 80 rokov. Členovia skupiny spievajú slovenské a maďarské ľudové piesne. Repertoár súboru sa stále rozširuje populárnymi melódiami zo sveta a hrajú aj klasickú hudbu. Behom týchto 9 rokov súbor dosiahol pekné výsledky. Deň čo deň je známejší, už dostal viac pozvaní na slovenské podujatia, nielen v Maďarsku, ale aj v zahraničí. Viackrát boli na Slovensku a v Rumunsku. Súbor v roku 2010 na slovenskom školránku získal zlatý diplom a v roku 2014 zlatý laureát. V tomto roku vydali svoje prvé CDčko. Členovia súboru sú veľmi pyšní na to, že Slovenská národnostná samospráva v Slovenskom Komloši v roku 2015 im udelila vyznamenanie za komlovských Slovákov. Dnes v prvom bloku sa predstavia slovenskými ľudovými piesňami zo Slovenska a samozrejme z okolia slovenského Komloša. Ja vám prajem veľmi pekný program, veľmi dobrú zábavu a iba si zaspievajte aj s našimi mandolinastami, ktorí poznajú komlovské slovenské ľudové piesne. Príjemnú zábavu.
takže má veľmi mnoho skladieb rôzneho rozhorodu. Keby sme ich počúvali, vypočuli všetky ich skladby, čo už vedia, tak asi by sme boli tu do polnoci, takže by sme ich počúvali len ich. Ale teraz sme vám vybrali do ďalšieho bloku dve veľmi krásne svetové skladby. A to najprv, aby sme sa naladili na zábavu, na bal, jeden krásny váčik od Šostakoviča. A potom mne zaznie svetoznáma melódia Koena, ktorú ste počuli určite podanie rôznych hercov alebo spevákov. Teraz si vypočujte podanie mandolinového súboru Tremolo od Koena. Aleluja. Solo spieva Anna Ištváňová.
sa lúči s vami s dvomi skladbami od Gézu Dusika. Jednu ste si už mohli vypočuť, ja si myslím, že nie náhodou, lebo žiaci umeleckej školy nám už predniesli prekrásnym svojim hlasom a teraz si ich môžete vypočuť aj podaní nášho súboru. Prajem vám naďalej krásny večer v mene komlovských Slovákov a mene mandolinového súboru.